Pochválený bude Ježiš Kristus. Drahí bratia a sestry, keďže nás Facebook zablokoval z pre nás neznámych bezpečnostných dôvodov, my môžeme len tušiť, že je to pravdepodobne kvôli voľbám a kvôli tomu, že súčasná slovenská vláda a jej predstavitelia niektorí zrejme komunikovali s Facebookom, aby boli obmedzené konzervatívne stránky, ktoré majú nejaký dosah, tak pravdepodobne sa to udialo, pretože na našich facebookových profiloch, či už Slovenský dohovor za rodinu alebo Som katolík, nemôžeme nič naživo vysielať ani zdieľať. Tak to vyzerá v súčasnosti pravá tvár tejto pseudodemokracie, v ktorej tu dnes žijeme. Tak ak chcete sledovať naše relácie naďalej, tak poprosím vás, prejdite na YouTube Slovenského dohovoru za rodinu alebo na web Slovenského dohovoru za rodinu, čiže na YouTube-ový kanál Slovenský dohovor za rodinu alebo na našu webovú stránku www.slovenskydohovorzarodinu.sk alebo do skupín, ktoré sú vytvorené. Tie skupiny nájdete pod každým príspevkom na YouTube. Zároveň vás prosím, aby ste informovali o tom svojich priateľov a známych, ktorí sledujú Slovenský dohovor za rodinu, a poprosím, zdieľajte túto informáciu, aby sa ľudia mohli dozvedieť a tieto relácie a naše vlastne všetko, čo vysielame, aby mohli sledovať naďalej. Ďakujem vám všetkým za zdieľanie. Pochválený bude Ježiš Kristus.